či ste už skúšali jazdiť na bicykli, kde môžu jazdiť na ňom dvaja. No a dneska na to nasadáte, viete? Tento život, alebo manželstvo, je práve o tomto, že obidvaja ste tí, ktorí budete riadiť, ktorí budete šoférovať. A naozaj jazdíte po tých cestách lásky najlepšie, ako viete, každý deň. Take the over.